Čaute, ďalšie video, ja vás tu vítam, ja som Peter a Gašík a teraz vám chcem dačo ukázať, natáčam cez Bandicam, hore môžete vidieť logo. Teraz vám chcem ukázať, ako sa stiahne Photoshop CS6, ja to nejdem stiahovať, lebo nemôžem. Iba vám ukážem na akej stránke, lebo keď to neviete, tak sa môže stiahnuť vírus. Ale ja to viem. Čiže dáte kustík mi blbne počítač, to si nevšimajte. Tak. A na Bandicam na konci prestane zvuk, tak si to nevšimajte, ale budem robiť ďalej. Tak, ale dúfam, že teraz sa to nespraví. Tak, dáme si ulož www. Tu mám furt YouTube, lebo najviac chodím na YouTube. .sk. Tak, toto napíšete. Tom nová karta sa načítava. O nie, ešte raz musíme. Ale ja to radšej strihnem. Tak, už keď máte uložto, zmenili uložto, tak to si nevšimajte. Tak, no si napíšete foto, ale píše sa foto, čiže foto, tu máte už Photoshop CS6 a ja to robím podľa lajkov. A ste si mohli všimnúť, že tu není nič. Ale najviac mohli ste si všimnúť, že má tento. Ale odporúčam tento. Alebo tento. Radšej tento. Ten, čo má 5%. Dať stiahnuť. Tu dáte slody. Potom dať stiahnuť, si to nainštalujete a tak. Dúfam, že som vám poradil. Tak, pokiaľ vám dáte odepať a asi ste neuvedeli logo myši, ospravedlňujem sa, lebo som si to zabudol nastaviť. Takže tak.